super, no tak to, já se těším taky a to se tam potkáme a vlastně tím se dostáváme krásně k tématu DJství, co je vlastně svým způsobem taká novinka furt. Je to rok, co si začala hrát? Áno, akože prvýkrát som oficiálne hrala cez leto v júli, ale ja som sa to začala učiť už v máji v roku 2023. Takže vlastne není to až taká novinka, aj keď strašne veľa ľudí sa to snaží tak povedať, že vlastne ja som si teraz niečo zmyslela a proste, že hneď že párkrát som bola v štúdiu, že potom som išla na akciu hrať, ale vlastne začala som sa to učiť hrať už v máji 2023 a potom som vlastne išla na Love Island. Ale celé leto som sa učila hrať, lenže potom bol Love Island, Survivor. A keď som sa vlastne vrátila z toho Survivoru a už som mohla akože chodiť medzi ľudí, tak sme sa niekedy v apríli znova do toho pustili. Ale tak sme sa do toho pustili s mojim učiteľom, že ja som fakt chodila, že každý deň do toho štúdia a fakt, že každý deň som sa tomu naozaj že venovala a proste pred prvým hraním som mala, že extrémny stres. Jasne. Strašne som sa bála, ale našťastie on ma zavolal hrať na takú akciu, ktorá bola fakt, že to bolo cez deň, bolo to na nejakej pláži a proste prišli tam moji kamoši, mali také cedulky a vieš, bolo to fakt super, aj keď som mala strašný stres a strašne som sa pomýlila asi 2-krát, ale potom som pochopila, že nič sa vlastne nestalo a že vlastne nebol to koniec sveta, ale viem, že som sa strašne bála, aby som sa nepomýlila, ale všetci boli takí, že aj reklamná pauza, neviem čo, proste, že robili si z toho srandu takú príjemnú, že vlastne vôbec som sa tak ako keby, že uistila, že nič sa nestane a pritom ja nie som človek, čo by mal nejaký stres alebo niečo. Ale proč ti na tom záleží? Strašne mi na tom kurva záležalo. A fakt, to bola asi strašná taká prvá vec po dlhej dobe, kedy ja som si povedala, že idem to robiť len preto, že ma niečo baví, lebo ja už som strašne veľa vecí robila dlho len preto, že bolo to akože good job alebo niečo také a proste mala som pocit, že už prestávam mať tie hobby. Přesně, pane Bože, a zase začít něco učit. Áno, presne. Skvělý, že? Skvělý to bolo. Úplně jsem z toho měla stejný pocit. A ja som si potom v auguste kúpila aj techniku. Neviem, že či vieš, aká drahá je technika, ale ja som si kúpila tú najdrahšiu techniku za 10 000 eur, to asi stalo, že všetko dokopy. A potom som si povedala, že a dohodla som sa tak s tým štúdiom, do ktorého som chodila, že môžem tam mať tú techniku a že môžem tam chodiť potom zadarmo hrávať. Takže doteraz tam vlastne chodím pripravovať sa, hrajem DJ sety a tak. No a vlastne rozbehlo sa mi to možno v novembri minulého roku a vlastne teraz február som mala prvý, že totálne vybukovaný, hrala som piatky, soboty, takže a to bol môj cieľ na tento rok, že chcem mať aspoň jeden mesiac v roku, že vybukovaný a mi sa to podarilo už v apríli a každý, kto proste má klub alebo je v tejto scéne, tak vie, že január, február sú najhoršie mesiace na toto a ja som bola strašne rada, že sa mi to podarilo.